teraz tak ale svietiš pochudol. Úplne. To hneď sa biela nosí lepšie, no, nie? Jasné. Preto ju nenosím, jak sa ľudia. A biela zužuje. Keď si dáte biele a na to tmavé, tak sa zúžite. Tak to chcem povedať. Biela môže byť aj dobrá, keď sa chcete zúžiť. Nepomohlo, Ferko. Jasné. A, ďakujem. Som do široký na kameru. No. Ale nie, krásne. V pohode krásny je vy. Tešíme sa na túto epizódu. Bude zábavná. Máme pripravené inkognito.